Čaute, vítam vás v ďalšom videu, sme na novom serveri a som tu aj 333. Ahoj. Tento debil neviem čo tu robí. Takže toto je nový spawn, tu máme také hovadiny na šľapné dosky, keď na nich proste pôjdeme takto, tak nám to môže dať hociaké veci, ktoré sú tu na obrázkoch. Hej, pozri, čo máme, kde si? A teraz idem na home. Ja! Keď napíšete jednoducho lomeno fly, tak tu budete mať fly. Ja chcem diamondy. Tu je môj maličký domček. Ja chcem Ne, ja nechcem koste. Ak ju koste. Ja chcem diamondy. Okolo zatiaľ nič nemáme. Tu dole chcem mať čestkáreň, tak to dole úplne. Bum. Tu. Pozri sa na mňa, ak chceš. Ježi, ja som vám zavral Minecraft. Ja som debil. Tak Ale to sa stáva. Dobre. Čo som chcel dneska robiť, to neviem, ale asi... Počkajte, kde mám dvere? Dvere ešte nemám, pošlem na to. Ale asi si budem dokončovať v tomto videu dom. Chvíľu. Potom sa potom, keď tu budeš. Tu máme, vidíte, veci z toho, tie diamantové hlavne. Tu, som našiel vo vode. Mama čo chcela, ale potom... A teraz si zoberiem drevo. Tu. Robíme si asi pár rebríkov. Ježiže, nie na čo? 3 kosti. Ja chcem bez, tak to mi stačí. Mám to fly. Ja mám fly. A ja môžem, dobre. Koľko to máš FPS-ok? Ježiš, ja tu mám okolo 10 FPS. Dobre, toto som zarobil. Nie. No, príjmi. Ja chcem diamond block. Ja chcem diamond block. No, príjmeš to. Počkaj. No. Aj, lebo... Čo je? Au. Takto, budeme na tom iba takto. Počkaj, ktorý to? Diamondy! Čo? Takže toto si vykopeme, aby sme tu mohli mať pokračovanie v teste. Ja mám diamondy. Diamond stack. Ja mám diamondy a ty ne. Ja mám 2 stacky. No, ten druhý mám dokončený, aby som neklamal do videa. A kde sú ešte diamondy? Tu sú diamondy! Tak, tu som si zase pomýlil tiež. Budem mať diamond block, kde? Kde? Kde mi? A zase tu som sa pomýlil. Lebo urobíme to takto. No. Dobre, tak idem home. Home? Tak. Dobre. Tak, vykopeme. Let's go down. Aha! Budeme kopať iba to. Spravil. Čo ja? Takže idem späť hore. Skúsim tam vyliezť, či sa to... Ne, to. Idem naspäť hore. Pôjdem, skočím teraz do glowstone, čo tam mám hore. Chceš pomôcť? A kde si sa... Úplne dole. Keď pôjdeš po tom drevu takto. Ježiš! Zákopom. No a ty škuješ. Čakaj. Otvorím cestu. Čakaj. Lebo ťa zhodím dole. Ty si sám tam padol.
Lebo tam chcem ísť. A mne takto dá drevo. Ja ti dám potom jednu hedku. Mám 38 tých kosticových, lebo... Ja mám 2 staky. Ježiš. Tak aj to máš. Tu máš. Nestačí jedna, na hlave tu mám. Otvoríš mi tú čestku? Ne. Čo? Ne. Čo si to povedal? A ja mám dať moc krompač. Poď mi to pomôcť vykopať. Nerob. Aj takto znútra? Dá. Jej, ďalší flint. Mám rád flinty. Dá. Aha, ja že prečo to takto malý kopem a ja to kopem rebríkom. Šla. Dá. Takto krásne. Toto video je len ako keby na ukážku serveru. VIP, to je strašne drahé. Dobre, tu budeme mať českáreň. Dám tak. Padík. Je. Vymenujeme na ešte. spawn. Tak ešte. No, čo si boli. Tu sú vlastne ako keby také menšie domčeky. A niečo je napríklad tu je var VIP. Tu je enchant veľký. Ja viem. No, 3 enchanty. Máš nejaké drevo, ktoré by si mohol dať na postiel? Počkaj, tu mám shop napríklad, ktorý asi není dokončený. Alebo nevidím tam bloky. Dobre. Máš mi nejaké drevo dať na postiel? Ward PvP. Venuješ Charite drevo na postiel? Jednu. Počkaj. Toto vlastne je PvPčka, taká zničená. A toto by pre toto video trochu stačilo, tak ak sa vám toto video páčilo, tak like a odber, ak ne, tak choďte do riti. Tak čaute. Čaute. Pozdrav sa. Čo? Pozdrav sa. Však som sa pozdravil. Tak ser na to, dobre, teraz ma niekto zabil a sereme na to, čaute.